Ahojte, dotáčam ešte dodatok ku cviku, ktoré sme mali pred týždňom. Počítali sme tam dotyčnice ku funkciám. Počítali sme však s funkciami, ktoré bola tam parabola a potom tam bola kubická funkcia. A v tomto dodatku by som chcel ukázať vzorové riešenie pre lineárne lomenú funkciu. Čiže ako nájsť dotyčnicu lineárne lomenej funkcie, pretože to je niečo, čo by sa malo vyskytnúť na najbližšom miniteste. Takisto na tom miniteste bude potom treba nakresliť túto lineárne lomenú funkciu, čiže si pozrite to, ako sme to robili predtým a bude tam treba vyznačiť bod, ktorý vlastne je tento tu bod x0. Pardon, to som napísal ačko, tu má byť x0 sa rovná 2. Čiže bude tam treba vyznačiť bod 2 a prisúchajúcu funkčnú hodnotu. Čiže na tej funkcii vyznačiť bod, ktorý má x ako 2. To si môžeme hneď ako prvé spočítať. Čiže ak vieme, že sme v bode 2, tak funkčná hodnota v tom bode bude, že za x dosadím to x0, čiže dosadím 2. No a to bude, že vlastne v tomto tu výraze všetky xy nahradím 2. Takže 3 krát namiesto x napíšem 2, minus 1. A dole namiesto x napíšem 2, minus 1. Toto keď spočítam, tak tu mám 6 minus 1 deleno 1 a to je 5. Takže požadovaný bod, ktorý tá funkcia obsahuje pre x2, je 2, 5. Máme tu bod 2, 5. Prvé číslo zobrazuje súradnicu x, druhé číslo zobrazuje súradnicu y. Dobre, takže to je prvá časť. Vieme určite, že tá funkcia bude prechádzať týmto bodom, tá lineárne lomená funkcia, hyperbola. A my by sme v tomto bode chceli určiť jej dotyčnicu. Čiže chceli by sme určiť rovnicu priamky, ktorá je nasledovná. Y sa rovná ax plus b. Čiže sú tu dve koeficienty, ktoré musíme zistiť. Ačko a bčko. Našou úlohou je zistiť ačko a bčko. Pričom vieme, že určite tá priamka prechádza týmto bodom. Takže vieme, že bude spĺňať rovnicu, keď tam vlastne dosadím ten bod, tak určite bude platiť teda, že toto x a y platí, alebo teda spĺňa tá priamka. Takže namiesto y sa môžem napísať 5. A to znamená a krát x, to je 2, plus b. Čiže viem určite napísať, že platí niečo takéto. Konkrétne viem napísať, že b, ak vyjadrím z tejto rovnice, to je presuniem 2a na druhú stranu, tak to je 5 minus 2a. To ešte určite využijeme. Každopádne, tu na tejto rovnici sú dve neznáme. Je tu ačko a bčko, takže zatiaľ nevieme vyrátať obidve, ale ak zistíme jedno z nich, budeme vedieť to druhé. No a konkrétne vieme zistiť ačko, kvôli tomu, že to je práve sklon funkcie. Ačko je lineárny člen v tej priamke, ktorým sa násobí súradnica x. Toto bčko posúva celú priamku iba hore-dole, ale to ačko robí to, čo ju sklápa, alebo naopak vyklápa. Čiže mení jej sklon. Čiže ak zistíme sklon funkcie tejto tu v bode 2, tak to bude sklon tej priamky v tom bode 2. Sklon tej dotyčnice. No a ako určiť sklon? Tak sklon je práve derivácia. To je definícia derivácie, čiže potrebujeme zderivovať túto funkciu a dosadiť do tej derivovanej funkcie bod 2. Čiže my zderivujeme túto funkciu, tým zistíme sklon pre každé jedno x, ktoré vieme dosadiť v tejto funkcii. A následne vyberieme x sa rovná 2, aby sme zistili sklon v bode 2. Takže poďme si urobiť deriváciu. To je teda funkcia sklonov pre rôzne xy. Napíšem si tú funkciu, že to je nejaký podiel. Je to nejaká funkcia g1 od x deleno g2 od x. No a potom tu bude platiť vzťah. A je to derivácia
podielu. To znamená, že to bude platiť nasledovný vzťah. Posuniem si čiarku, sa to neplietlo. Čiže v čitateľi bude niečo podobné ako Leibnizovo pravidlo, ale s mínusom. Čiže prvá funkcia derivovaná, druhá opísaná, mínus prvá funkcia opísaná, druhá derivovaná. A v menovateľi zostane iba funkcia G2 na druhu. Hej, takže G1 a G2 viem čo je, môžem to tu opísať. G1 sa rovná 3x minus 1 a G2 sa rovná x minus 1. Tieto dve veci už viem. Čo potrebujem určiť sú derivácie. G1 s čiarkou, G2 s čiarkou. A ešte tu by som po správnosti mal dať to x. G2. Lebo je to funkcia od x. Takže tieto derivácie budú jednoduché, pretože sú to lineárne funkcie. Je to nejaký jedna vec minus iná vec. Môžem rozdeliť na deriváciu prvej veci, deriváciu druhej veci. Čiže a potom to naspäť spojiť. Derivácia 3x, trojku opíšem. X sa derivuje na 1. Takže to je 3x1 minus. Jednotka sa derivuje na 0. Takže G1 čiarkou 3. 3x1 minus 0 je 3. No a G2 s čiarkou bude triviálne takisto. X sa zderivuje na jednotku. Jednotka sa zderivuje na 0. Takže G2 s čiarkou je 1. Okay. Takto som si predpripravil všetky potrebné veci. Čiže predpripravil som si G1 s čiarkou, G2 s čiarkou, G1 a G2. A to dosadím teraz do tohto vzorca. OK. Takže, no, to je len prepisovanie. G1 s čiarkou je 3, G2 je x minus 1, minus G1 s čiarkou je G1 bez čiarky, pardon, je 3x minus 1 a G2 s čiarkou je 1, deleno G2 bez čiarky na druhu, a to je x minus 1 na druhu. Ak trošku upravím ten čitateľ, aby som mal jednoduchšie rátanie ďalej, roznásobím zátvorky 3x minus 3 minus 3x plus 1. Menovateľ ostane. Tam nemá zmysel roznásobovať, tam je to takto krajšie, pretože teraz tu v tom čitateľi po roznásobení sa o 3x odčíta a zostane tam minus 3 plus 1, čo je minus 2. Menovateľ je x minus 1. To sa na druhu. Takže toto je derivácia. To hovorí o sklone pre každé jedno x. A nás zaujíma sklon v bode 2. Takže čo spravíme je, dosadíme bod 2. Rovnako ako sme ho predtým dosadzali do pôvodnej funkcie, tak teraz ho dosadíme do novej funkcie a tou funkciou je derivácia. Čiže dosadíme to do derivovanej funkcie, že x je to x0, to je 2. To znamená, že v tomto tu predpise, ktorý je tu, nahradím všetky xy dvojkou. Tam ten x je iba 1, takže to je jednoduché. 2 minus 1 na druhu a v čísle zostáva minus 2. Takže to bude minus 2 deleno 1 na druhu, to je minus 2. OK. No a čo je to minus 2? Prečo sme to celé robili? Lebo to je práve ten sklon A, to je ten koeficient A. Čiže sklon tej funkcie v danom mieste a v danom mieste, ak vieme sklon funkcie, tak rovnaký je sklon jej dotyčnice, lebo sa dotýka, takže musíme mať rovnaký sklon. Takže minus 2 je koeficient A. No a keď vieme, že minus 2 je koeficient A, sa môžeme vrátiť naspäť sem a dosadiť to do výpočtu pre B. Takže vieme, že B je 5 minus 2 krát minus 2. Ačko je minus 2. To znamená, že to je 5 plus 4 a to je 9.
Takže máme Ačko, máme Bčko. Nezostáva už nič iné, iba napísať rovnicu dotyčnica. Takže y sa rovná ax plus b a to je minus 2x plus 9. No. Trošku som klamal, ešte ostáva niečo iné, pretože áno, v tejto úlohe už nie, to bola otázka iba spočítať dotyčnicu, takže toto je predpis priamky, ktorá sa dotýka. V bode 2, samozrejme v inom bode by to bola iná priamka a tak ďalej. Každopádne na miniteste bude treba ešte nakresliť túto funkciu, takže to si pozrite z minula. Treba tam zistiť asymptóty, je to nejaká hyperbola, čiže podmienka x sa nesmie rovnať 1, to bude jedna asymptóta. Druhá asymptóta, buď tak, že vyriešite, že 0 alebo že tá ľavá strana je 0, pardon, že buď vyriešite teda, buď vyriešite limitu, pre x idú sa do nekonečna, tu vidíte, že to je 3, lebo tieto členy vypadnú, je to 3 deleno 3x deleno x, to je 3. Alebo si prevedete inverzný tvar a z neho uvidíte znova nejakú podmienku pre y. No a priesečníky sa zistia z toho, že bude teda 0 táto strana, alebo je 0x. Čiže tak viete nakresliť graf. To už teraz nebudem robiť. Som si tu predpripravil Desmosa. Tá funkcia vyzerá nejako takto. Jedna asymptóda je práve v tom jednotka. V tej jednotke, keby som dal, že x sa rovná 1, tak to je práve táto funkcia. Jedna asymptóta. A druhá asymptóta bude v trojke, čiže y sa rovná 3. To je druhá asymptóta, takto sa to krásne blíži. No a priesečníky sú, jeden je v 0,1, druhý je v, to bude nejaká tretina a 0. No a teraz dôležité, čo teda treba, je nakresliť ten bod, v ktorom sa hľadáme tú dotyčnicu a tú dotyčnicu samotnú. Čiže ten bod, keď znázorním, tak to je 2,5, to je tu na. A x2 v bode 5, to sme práve spočítali tu na začiatku. To je triviálne, to stačilo nakresliť a vidíme, že to naozaj pretína tú funkciu. A že to leží na tej funkcie, čo je super. No a následne teda tu na vieme nakresliť priamku so sklonom minus 2. To znamená, že z tohto bodu ona pôjde vždycky, keď prejde 1 doprava, tak 2 klesne. Čiže ona pôjde jedno políčko doprava a 2 políčka dole. Takže vieme určite, že bude prechádzať týmto bodom. Takže spojíme tieto dva body a už to natiahneme lineárne na obe strany. Znova. Jedno políčko doprava, 2 políčka dole. Som sa stratil. Jedno políčko doprava, 2 políčka dole, jedno políčko doprava, 2 políčka dole a tak ďalej. To znamená sklon minus 2. Vždy, keď prejde 1 v horizontálnom smere, tak 2 klesne vo vertikálnom. Keď to tu znázorním, naozaj teda tá priamka vyzerá takto. Prejde jedno políčko a potom 2 dole. Jedno políčko, 2 dole. A to plus 9 znamená, že pre x rovné 0 pretína 9. Pretína na ose y 9. Kvôli tomu, lebo v tomto predpise, ak za x dosajem 0, tak mi to zostane, že y sa rovná 9. Toto tu vôbec nebude, to zmizne, lebo minus 2 krát 0 je 0. A zostane tu, že y sa rovná 9, čo je práve ten bod tu na. Čiže bod 0,9. Takže aj tá priamka sa nakreslí tak, že sa len pozriem na koeficient b, OK, priamka musí prechádzať týmto bodom, viem, že prechádza týmto bodom, spojím tieto dva body. To je druhá možnosť. Ale vidíme teda, že naozaj tá priamka sa dotýka, že pekne, ako keď sa budem tu približovať, tak proste pri veľkom približení naozaj tie dve funkcie splývajú. A to je význam tej derivácie, alebo toho, čo robíme pri tom derivovaní, je, že sa proste pozrieme na veľmi maličký úsek tej funkcie a tam si povieme, že je približne priamka. Takže tam vieme potom urobiť ako keby aproximátou priamkou a pozrieť sa na to, že koľko sklesá alebo nastúpa voči tomu, koľko prešlo v horizontálnom smere a tak vieme určite jej sklon pomocou toho definičného vzťahu. Teda aj ten definičný vzťah práve vychádza ako podiel toho, čo sme nastúpali voči tomu, čo sme prešli. A je to nejaká limita, ktorá ide
pre nekonečne teda malé úseky v tom prejdení v tých jednotlivých smeroch. Hej, v tom horizontálnom, ale tým pádom zároveň v tom vertikálnom. Hej, čiže toto je ako ukážka. A aj keby sme mali viacej zakrivenú funkciu stále, pri dostatočnom nazumovaní, v dostatočnej limite, to bude priamka, takže z toho potom vychádza ten definičný vzťah. Ale počítanie derivácií cez neho nie je úplne pohodlné, preto sme sa učili rôzne pravidlá a skrátky, vzťahy a ako to robiť jednoduchšie a šikovnejšie. No, takže to je všetko z dnešnej konzultácie, doplnku. A konzultácia mi chodí na rozum, lebo blíži sa priebežný test, takže ak by ste mali záujem, tak môžeme na Discorde spraviť konzultáciu pred priebežným testom. Každopádne určite sa o tom ešte dohodneme na cviku a dávam to len vedieť, aby ste mohli o tom rozmýšľať, či by ste chceli. Myslím, že by to mohlo byť fajn. Keby ste si pripravili nejaké otázky a prejsť si proste tie jednotlivé príklady, ktoré by ste tam mohli vyskytovať. Myslím, že to nemôže zaškodiť. Takže preberieme to ešte na cvikách. Na teraz teda je to všetko z tohto doplnku. Čaute.